Týmto videom mnohých vás mladých, ktorí čakáte na oktobrovú zmenu v rámci hypotekárnych úverov, asi nepoteším, pretože tá zmena sa posúva na január 2027, takže v oktobri sa žiadna zmena neudeje v rámci 90% financovania. Od januára by tie 90% financovanie malo byť naozaj dostupnejšie pre mladých žiadateľov do 35 rokov, pre tých, ktorí nevlastnia žiadnu inú nehnuteľnosť, ale teda riešia svoje prvé bývanie. Tie 90 sa dajú schváliť ale aj teraz. 90% financovanie sa dá schváliť aj teraz, ale banky dávajú výrazné prírážky k úrokovým sadzbám. Výrazné. Áno, niektoré banky vám dajú prírážku 0,15 a niektoré 0,7. 90% financovanie sa teda dá schváliť aj teraz, ale ide to na výnimku, schváľuje sa a pozerá sa na zakladanú nehnuteľnosť a na bonitu klienta pri 90% financovaní trošku prísnejšie ako pri 80% financovaní. A poradím vám vždy, ak chcete 90% financovanie, smerujte vašu žiadosť o hypotekárny úver na začiatok kvartálu, pretože banky majú určitý limit, koľko úverov môžu poskytnúť 90% financovanie na kvartál. A keď budete žiadať ku koncu kvartálu, môže sa stať, že ten limit už je vyčerpaný a tú 90 vám neschvália. Takže ideálne smerovať svoju žiadosť o hypotekárny úver na začiatok kvartálu. A 90 sa dá, 90% financovanie sa dá schváliť aj teraz. Ja viem, že zasa ma budú hejtiť, čo sú to za 90-ky. 90% financovanie. Ale je piatok, to mi odpustíte, nie?